Vítajte vo volebnom štúdiu spravodajského portálu aktuality.sk, ktoré sa vysiela z mediálneho centra Paneurópskej vysokej školy. A diskutovať v tomto bloku budú minister vnútra za KDH Daniel Lipšic. Dobrý deň. Dobrý deň. A rovnako pekný deň aj jeho predchodcovi a poslancovi za Smer Robertovi Kaliňákovi. Pekný deň prajem. Páni, témy sú asi jasné. Určite sa nevyhneme Gorile, určite sa nevyhneme generálnemu prokurátorovi. Ja by som predsa len tú diskusiu o Gorile začal inak a začal by som otázkou na našich študentov, ktorí budú integrálnou súčasťou tejto diskusie. A síce, či Gorila a tie protesty, o ktorých sa v posledných týždňoch hovorí, ovplyvnili ich rozhodnutie, koho pôjdu voliť. Začnem tu. Tak ovplyvnilo to v tom smere, že nemusíte povedať, jasné, koho idete voliť. Nie, ale už neverím toľko tým politickým stranám, ani tým novým, pretože tie nemajú ten program tak domyslený, ako by som si predstavoval. Ale na druhej strane skôr tie protesty a podporujem z toho dôvodu, aby sa vyriešili skôr tie korupčné škandály. A nie len tá Gorila, ale celkovo tá transparentnosť. Dobre, ja sa spýtam ďalej, zástupkyňa ženského publika. Áno, zmenili sa určite, áno. A v čom? No nebudem voliť to, čo som chcela, tých, čo som chcela. A máte už jasno, koho budete voliť? Nemusíte to povedať, vôbec ale... nie. A Vôbec pôjdete neviem. voliť, alebo Určite ešte? áno, ale neviem koho ešte. Dobre, ešte sa spýtam vás. U mňa sa nejakým spôsobom nič nezmenilo. To znamená, že máte jasno, koho budete voliť? Áno, ostalo mi to. Našťastie moje mená tam nebudem. Takže nejako, u mňa sa to nezmenilo, tak to uzavriem. Dobre, ešte posledný. U mňa sa zmenil názor, na koho budem voliť v budúcich voľbách. A viete, koho budete voliť? Na 90% zatiaľ. Keď sa nič nezmení, nejaká sasanka ďalšia nevyjde, tak asi hej. Ešte som sa potešil, že ste nepovedali na 99%, lebo to je v súčasnej dobe veľmi riskantné. Páni, počuli ste aj názory mladých ľudí a aj jednou z tých požiadaviek protestujúcich proti Gorile je, že staré tváre, dlhoročné tváre by mali z politiky odísť. A možno to nie je úplne otázka, ktorá sa týka vás, ale predsa len obidvaja ste v stranách, kde sa dlhoroční politici a tie staré tváre vyskytujú. To znamená, čo s tým, čo s touto skepsou, ktorú ste aj teraz počuli u mladých ľudí, pán minister? No, ja nechcem mať nejaké paušálne riešenia, ale áno, dnes je 22 rokov po nežnej revolúcii. A môj názor je, že málo ktorý politik, ktorý je 22 rokov v politike vrcholovej, už je nejakým veľkým prínosom. Či je alebo nie je skorumpovaný. Tí skorumpovaní, to je ešte jeden horší prípad samozrejme. Kauza Gorila podľa mojej mienky je vrchol ľadovca. Koľko takýchto zvierat by sme mali v zoo, keby Siska v minulosti monitorovala prepojenia, tendre, nie len privatizáciu, tak povediať. Veď koľko bolo príbehov podobných v minulosti. Veď nikde nie je napísané, že to, čo vyšlo o roku 2006, nemôže výjsť ešte aj o iných rokoch. No, skôr si myslím, že to bola výnimočná spravodajská akcia, veľmi kvalitná a škoda, že Siska tak nepôsobila možno, že aj v iných prípadoch. Mali by sme viacero rukolapnejších, vážnych podozrení z prepojenia biznisu a politiky. Prepojenia, ktoré je nelegálne, ktoré znamená dohadovanie provízií, dohadovanie korupcie v neprospech ľudí. Finančná skupina, ktorá je v spise spomínaná, nie je jedinou finančnou skupinou na Slovensku, sú aj mnohé ďalšie. Niekto dostával, nechcem ísť do polemiky, žlté karty za jachtu. Neviem, aká karta je za konšpiračný byt. Ale proste tým chcem povedať, že áno, možno je čas po 22 rokoch, aby generačná výmena v politike bola možno rozsiahlejšia, významnejšia, hlbšia ako doposiaľ. Tá istá otázka pre vás, pán Kaliňák. Generačná výmena, lebo... Ja teda spomeniem len jedno meno a nemyslím to teraz osobne. Napríklad pán Robert Fico tiež dlhodobo v politike. Generačná výmena na mieste? Ja rozhodne nemám úplne presne ten istý názor. A už vôbec nie vo vzťahu k nášmu predsedovi, pretože Smer je relatívne mladá strana. Stále sme na svete nejakých 13 rokov. Ale to má nejaký prírodzený vývoj. Ja sa asi budem zhodovať s ministrom vnútra na tom, že tie protesty po 22 rokoch možno spôsobia mnoho pozitívneho v tej politike. Predovšetkým to, že opätovne politici, ktorí mali pocit, že už pod verejnou kontrolou až tak veľmi nie sú a že môžu na svoje meno vsádzať a majú šancu na pravidelný úspech vo voľbách, bez ohľadu na to, či je to 5,1 alebo je to 30%. A majú šancu ísť ďalej. A budú naďalej robiť bez nejakého rušivého momentu svoju politiku.
A hlas ulice vlastne spôsobuje to, že predsa len každý politik, aj ten najotrlejší, musí začať viacej vnímať to, čo chce vlastne národ nie len počas volieb, ale aj v tom rozmedzi. Čiže ja si myslím, že gorila bude mať hlavne význam v tej podobe, alebo teda protesty gorily, budú mať hlavne ten význam, že začne naozaj možno zásadnejšia debata o zásadnejšej zmene ústavy, o systéme, ktorý možno viac pripustí ľudí aj počas volebného obdobia do diskusie na vážne témy. A možno sa z toho stane taký ten štandard, ktorý funguje naozaj v mnohých západných krajinách, že ten hlas často občanov ku niektorým zásadným otázkam má byť o mnoho viacej vypočutý. A to je tá hlavná zmena. Čo sa týka generačnej výmeny, to naozaj rozhodujú predovšetkým voliči. Volič rozhodne o tom, že do definitívnej minulosti odišiel Vladimír Mečiar, že teraz hrozí tiež ďalším mnohým štandardným stranám, že do minulosti odídu. A to je vlastne prirodzený fakt, ktorý robí demokracia. A ja si neviem predstaviť, že by sme vymysleli lepší generačnú systém. výmenu a zoberiem konkrétne Smer. Veľa sa špekuluje najmä v médiách o tom, že ste takým korunným princom Smeru a že by ste mohli vystriedať Roberta Fica, keby išiel kandidovať napríklad na prezidenta v roku 2014. Takže preto hovorím o generačnej výmene a preto som spomínal Roberta Fica. Poďte sa, poviem to veľmi jednoducho, o tom naozaj rozhodnú voliči a ja zatiaľ, keď si pozriete aj výsledky tak, ale Smeru... voliči nehovoria o stranickej politike a o stranických hovoria personálnych napríklad cestou, nomináciách. to je napríklad aj prípad KDH a SDKU, hovoria napríklad cestou preferenčných hlasov, kde napríklad v SDKU sa jedničkou stala Iveta Radičová a voliči SDKU mali jasnú predstavu o tom, ako to vymenia. Tá sila krúžkov je taká, že keď mňa preskočí napríklad nejaký mladší kolega, tak viem, že teda to je ten nástupca, ktorého ja musím pustiť. Takže zatiaľ nebudete politike. korunným princom. Rozhodne nie a rozhodne si myslím, že Smer zatiaľ aj z pohľadu toho, akým spôsobom s voličmi komunikuje a má výsledky, je stále na tej, by som povedal, dobrej úrovni. Dobre, vrátim sa ešte ku gorile. Asi nevyriešime dopodrobne ten obsah, keďže tento spis sa vyšetruje. Napriek tomu sa spýtam, pán minister, v akom štádiu je vyšetrovanie gorily a by ste mali nádej, že to vyšetrovanie sa ukončí, či už pred voľbami alebo po voľbách, ako to vidíte? No, nie, že ukončí, lebo vyšetrovanie bude trvať niekoľko mesiacov, ale myslím si, že do volieb alebo tesne po voľbách bude pomerne dobre zdokumentovaná situácia dôkazne tak, že už akákoľvek ďalšia vláda, kdokoľvek ďalší už bude mať veľký problém veď zamiesť pod koberec, aj vďaka verejnému tlaku, ktorý tu je. Čiže inými slovami, sa mnohé prípady, alebo viaceré prípady popisované v spise, ako mali prúdiť rôzne provízie, v princípe v nejakej miere potvrdzujú. A to je veľmi dôležité, lebo ak ten spis v roku 2006 vznikol, no tak to, že tie provízie následne tiekli spôsobom, ako je v spise popísané, to zjavne nemohla byť náhoda, to nie je to, že si niekto špekuloval s chladenou gulou, že čo bude v budúcnosti, ale tie provízie reálne mnohé takýmto spôsobom prechádzali. Jedna z tých požiadaviek protestujúcich je, aby sa tie udalosti, ktoré sú v spise Gorila popísané, aby sa vyšetrili a aj z akýchkoľvek prieskumov, ja spomeniem len jeden Inštitútu pre verejné otázky, ľudia naozaj vnímajú korupciu ako vážny problém v tejto krajine a ľudia zjavne chcú počuť, či sa tie udalosti udiali tak, ako sú popísané v spise Gorila. Či si myslíte, že naozaj sa k tomuto raz niekto prepracuje, že bude vedieť povedať, áno, toto sa stalo a nie, toto je naozaj výmysel, ktorý tam niekto dopísal? No bude možné povedať, čo sa stalo, a čo sa dá preukázať, že sa stalo. A potom budú samozrejme že veci, ktoré sa nebudú dať preukázať, či sa stali alebo nie. Teraz nechceme ísť do analýzy. Iná vec je, keď tam sú priami aktéri, ktorí priamo komunikujú, rokujú o svojich províziách. Tam je tá stopa akoby najaktuálnejšia. Keď hovoria o tretích osobách, čo počuli, čo začuli, tak samozrejme, že tam to je otázne. Ale budeme preverovať úplne každého. Ja som povedal, musí platiť už konečne nielen v podobe deklaratórnej a verbálnej, padni komu padni. Čiže nech tam je zapojený predstaviteľ ktorejkoľvek strany, tak jeho aktivity musia byť preverované určite. Ako bude pokračovať vyšetrovanie, ak dôjde teda po 10. marci k výmene vlády, čo asi dôjde, ak sa pozrieme na tie aktuálne preferencie a s najväčšou pravdepodobnosťou by Smer mohol tvoriť novú budúcu vládu. Pýtam sa aj preto, že zaznela aj kritika z niektorých strán počas vášho pôsobenia, keď ste boli minister vnútra, že sa tento spis nevyšetroval a nevyšetroval sa dostatočne, že ten postup nebol dostatočný. Tak ja si myslím predovšetkým, že prvé informácie, ktoré prišli ešte za ministra Martina Pada a za premiéra Mikuláša Dzurindu.
A spis sa začal vyšetrovať teraz, po 2 rokoch vlády Ivety Radičovej. Čiže tie výčitky sú také zvláštne. Ak ja si myslím, a bude to nakoniec musieť aj minister vnútra súčasný Daniel Lipšic skorigovať, že ktoré správy, ktoré zo Slovenskej informačnej služby chodili na ministerstvo vnútra, nakoniec pochádzali pôvodne z gorily. Lebo to sa zo samotnej správy identifikovať na prvý pohľad nedalo. Nikto v tom čase o gorile nevedel. Nakoniec sa minister povedal, že niektoré prevody prebehli v roku 2008-2009, takže tie prvé veci, ktoré sa vyšetrovali v roku 2006, ešte ani nemohli mať žiadny, nájsť nejaký prevod peňazí, keďže nebol. Ale to nie je dôležité pre túto chvíľu. Pre túto chvíľu je dôležité, že teraz sa vyšetruje. Prvé zmienky o spise prišli počas ministrovania Martina Pada a počas premiérovania Mikuláša Dzurindu. To znamená, ak tie prvé zmienky boli ešte pred vašou vládou, to znamená, že by ste o nich museli vedieť počas vašej vlády. Ale veď sa aj vyšetrovali. Len to hovorím, že v tom čase jednak nebolo tam popísané, že toto je gorila, alebo týka sa tohto. To sú také všeobecné informácie, že je nejaká finančná skupina podozrivá z nejaké machinácie tam a tam, preverte. A keď ešte neprebehli ani žiadne finančné transakcie, tak to mohlo byť obťažnejšie. Ale k tomu sa nemusíme vrácať. Podstatné je to, že dnes sa koná. A tá otázka smerovala aj k tomu, či sa bude konať aj po voľbách. No ja by som neveštil z nejakej gule, že kto bude po voľbách, pretože stále, nakoniec aj minister vnútra to hovorí, že ich prioritou je proste pravicová koalícia, ktorej my hovoríme zlepenec, teda sekundičku dokončím, nejaký reparát toho, čo tu bolo teraz 18 mesiacov a my tvrdíme, že teda je tým lepším riešením stabilná, silná vláda, ktorá má veľa mandátov a málo strán. A myslím si, že jednak to, čo naznačil minister vnútra, že ten spis bude už v takom pokročilom štádiu, je garanciou toho a verejný tlak je garanciou toho, že vlastne aj tým sa pravdepodobne nebude meniť, čiže bude pokračovať v tej práci ďalej. A pre mňa je zase garanciou to, že nad spisom dozerá špeciálny prokurátor, ktorý má dôveru, predpokladám aj pána ministra, lebo to povedal. A ten bude vlastne dozorovať spis a bez pochyby zabráni ľubovoľnému politikovi, aby do toho spisu mohol vstupovať. Čiže ja sa vrátim k tej vete úplne prvej. Teraz je dôležité, aby polícia mala priestor na tú prácu, ktorú má robiť, to znamená zbierať dôkazy a robiť tzv. Tú 3D mapu toho, ako to bolo, pod dozorom špeciálneho prokurátora a my politici sa od toho v tejto chvíli dostaneme preč. Pán minister, nechcem odísť od gorily, ale naznačil to pán Kaliňák, že stále tu teda existujú tie dve alternatívy, ich preferovaná stabilná a silná vláda s čo najmenším počtom strán. A je pravdou, že KDH neopustilo myšlienku pravicovej koalície, hoci pripúšťa, že teda išlo by do vlády aj so Smerom v prípade veľkej koalície. To znamená, ak by tam bola ešte iná slovenská politická strana. Viete si vy predstaviť, že by ste sedeli v takejto vláde? Najskôr zareagujem na tú stabilitu. Aj vláda Roberta Fica minulá bola stabilná. Boli tam politici, ktorí by si vlády neodišli za žiadnych okolností. Pokiaľ ešte mohli podstredné z ich hrajsky ukradnúť, tak by tam zostali na furt, v princípe. Čiže bola stabilná. Neviem, či stabilita sama o sebe je nejaká vzácna vlastnosť. Podľa mojej mienky vláda musí byť programovo tak nastavená, aby bojovala proti korupcii nielen rečami, ale aj skutkami, aby zužovala priestor na korupciu. Viete, ja si napríklad neviem predstaviť celkom, keď hovoríme o vyšetrovaní a tým pádom aj trošku o justícii, že sa napríklad zhodneme na zmenách v justícii. Myslím, že napríklad v otázke predsedu Najvyššieho súdu. Smer je dneska vehementný zástanca, pán predseda Smeru, pána Štefana Harabina. Môj názor je, že človek, ktorý bol v tak úzkom vzťahu s predstaviteľom drogovej mafie, by nemal byť šéf Najvyššieho súdu. Názor predsedu Smeru je, že je to proste vynikajúci skvelý človek. Tam sa si proste nezhodneme. Takisto generálny prokurátor kandidátom bol pán Trnka Smeru na dlhé obdobie. Čiže zdá sa mi, že veľmi ťažko by sme hľadali prieniky. My sme povedali, že áno. Vieme si predstaviť širokú koalíciu v prípade, že naozaj bude vyvážená právo-ľava v situácii, keď je kríza, ale preferované riešenie samozrejme, že je programovo predsa len bližšia pravicová koalícia, stredopravá koalícia.